Nielen Praha si pripomína pamätné udalosti leta 1942, ale aj iné mestá a dediny v Čechách a na Slovensku, ktoré sú spojené s atentátom na Reinharda Heydricha. Len pár kilometrov od slovensko-českej hranice leží na moravskej strane dedina Bánov. V strede obce stojí pamätník padlým. Je tu aj meno čatára ašpiranta Jozefa Bublíka. Aj tu kladením vencov vzdávajú hold svojmu hrdinskému rodákovi, ktorý padol v boji v krypte pravoslávneho chrámu v Prahe. Povedal rodičom, že tady nebude, že stejne práce nemôže zehnať ani nic, takže on odejde. To viete, že rodičom to bylo velice. Ale on sa rozhodl, že pôjde preč. Tož na Vánoce sa zebrali ešte s kolegama a odešli a víc sme ho nevideli. V Bánove bola zároveň otvorená výstava fotografií a dobových materiálov o ilegálnom odbojovom hnutí na Morave. Práve odtiaľ to pochádzalo najviac príslušníkov výsadkových skupín. Už len fakt, že bolo zlikvidovaných až 65% členov odbojovej skupiny Obrana národa, hovorí o tom, ako sa ľudia stávali k nemeckej okupácii svojej krajiny. Oveľa viac informácií ale prináša kniha Komu zvony vyzvánejí, ktorú pri tejto príležitosti napísal Vladimír Madera, člen osobitnej skupiny D, ktorá pripravovala československých parašutistov na vysadenie.